Tak ťažký, neboli sme tu dlho, 2008 som tu štartoval naposledy. Tie rýchlostné skúšky majú iný charakter, dve sú po rovnom asfalte, po čistom, potom ideme do lesa na úplne rozbitý asfalt, takže bude to celkom zábava, tešíme sa určite. Stratili sme tlak v turbe na výjazdoch tých retardérov, takže sme strácali dosť aj do toho kopčeka tu na tej poslednej rýchlostnej skúške. No. Dneska sme prehrali o 2,2 sekundy, zajtra zatiahneme, budeme chcieť samozrejme vyhrať tak ako dneska, no ale superi boli rýchlejší, takže im gratulujem a uvidíme, čo bude zajtra. Skúsia to teraz spraviť, pozrieť, čo to je. Je to najhoršia zavada, nevieme čo. Tlak v turbe kolíše, takže uvidí sa. Да, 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 да.